To je kostol v Brejzách. Minule som bol tam Pečku. Asi tak mesiac tam natáčal. Je tu taká zvláštna otvorená krypta. Som to ešte nikdy nevidel. Taká zvláštnosť. V podstate tá väža kostola stojí na tom, toto je fascinujúce. Na týchto stĺpoch to urobili. Hore nad tým je normálny kostol. Tá krypta je niekedy z 13. storočia, tam bolo napísané. Ideme ešte pozrieť výhľad tuto z tejto strany. Toto je rieka Rín a to je hranica medzi Francúzskom a Nemeckom. Za rímskych čias, niekedy v 4. storočí ešte pred tým kostolom, tu bola nejaká rímska kráľovská rezidencia. Doslovne preložené. Tam vzadu, to sú už tuším Vogézy sa to volá. To je Alsasko. Toto tu predtým, že stálo. A Matovič dole ide na Fiatke. Matovič tam je.